Dobre, poď. Orientácia na figuranta výborná, pri dobrom tempe nám preklával prekážky, prekladálkou, v zápätí sa zaorientoval na figuranta bez straty rýchlosti, zaútočil na neho, neotvoril tam pápolu, základ nám udrel tú pápolu do toho mechu, tu bereme ani nejako, že na auto by toho nemať udrel, ale za chybu, pretože hneď neprekladáte odpor, zápätí sa šiel vederu a išiel z obchádzaní toho branného predmetu, takže tu tam chcel byť 3 a 3 body za to videli a bolo to úplne všetko, 24 body.